Ahojte, vítajte v dnešnom mojom videjku. Dnes som si pre vás pripravila... Nabiť kameru si musím. Pripravila som si video, ktoré som vám už spomínala, že ho natočím. A je to, ako robím thumbnaily, alebo teda miniatúry. Po česky viem, že to je aj tie náhleďáky. Čiže tak... Áááá, je tam kaktus vysoká. No tak... Oh no. Tak, môžeme ísť na to. Ja používam môj telefón, keď idem robiť tie... Thumbnaily, ja to budem volať thumbnail. Keby na to nikto nevidel, čo to je, tak ja vám to aj teraz rovno ukážem. A je to vlastne tá úvodná fotka, keď si idete pozrieť nejaké video. Toto sú tie thumbnaily, vidíte tieto fotky. To ja dám záznam obrazovky. Môžeme ísť na to. Tak, ja mám aplikácie, ktoré používam, to už o nich viete. Používam väčšinou na to PixArt, je to platená aplikácia, ale dá sa tam pracovať, aj keď vlastne nemáte to zaplatené. Jasné, že nemáte všetky nejaké tie nálepky, alebo nemáte všetky tie typy, písma, fonty. Ja to mám neplatené, čiže aj reklamy, ktoré mi tam chodia. Môžeme ísť na to. Ako prvé vlastne idem to PixArt. A... Dobre. Tak dám si takéto plusko. Ja sa zvím takto, aby ste to lepšie videli. No a vyberiem si nejaké fotky. Keď chcem dať jednu fotku, tak dám rovno fotku, ale napríklad teraz chcem si dať viac fotiek, čiže si doberiem fotky. Tak, zoberiem si túto fotku. Mám tu fotky. Prečo vám to ukazujem, keď vy to vidíte? Dobre, mám tu fotky a idem vlastne na to pozadie, background a dám tu 16:9, to je vlastne ten YouTube-ový banner, čiže dá ten proste daný tvar toho. No a teraz si zoberiem fotky, napríklad ešte keď chcem tu pozadie, tak si môžem zmeniť farbu, napríklad takúto a tak. Môžem to aj nejaké fotky, čo mám, čiže mohol by som si ako pozadie dať aj toto. Hej. Keď to chcem, to pozadie môžeme zmeniť trošku. Teraz si nedám žiadnu farbu, ani žiadnu fotku, ani žiadny proste nejaký vzor, ani nič. Ja si iba teraz normálne dám fotky, pretože mám také veľké, že proste na tú... dám proste na ten celý formát. Nech to zväčším. Tu mám na šírku. Takto. Keď chcem, aj fotku si niekedy takto orežem. Hotovo. Alebo si ju takto obrátim. To je divné. Tak a teraz zoberiem tú druhú. Nie túto. Túto. Takto si ju zväčším. Mám urobený, dá sa povedať, že je to nejaký koláž. Koláž. Možno byť takto. Ja stále tuto dole. Tuto dole. Nechávam také miesto, alebo proste nedávam to napríklad nejaký text. Lebo tam je stále na YouTube napísané ten čas, koľko má to video minút. Čiže tam vlastne to tak nechám. A teraz si to, teraz tam dám nejaké nálepky. A ja dám, že snow, že sneh. Dobre, a keď sa mi z toho nepáči, tak dám napríklad iba, že snowflakes. Dám nejaké tie vločky snehové. To sú také, že korunky. Korunky
to vlastne nemôžem dať, lebo je to platené. Idem napríklad to je to nejaké emoji. Asi emoji, emoji. No a ja to takto zmenším a dám to práve tu, lebo mi sa to tak nepáči, keď vidno, že proste tie fotky sú nejak oddelené. Tak vlastne takto to dám a nejak to tak spojí. A napríklad teraz dám, že nejakú tape. Tape tam proste nejaké pásky, tie sa mi páčia veľmi, lebo to sú také aesthetic alebo aesthetic. A dáme si, že blue. Dám si nejakú, že modrú. Zoberiem si takúto, to je skôr nejaká farba. A to si dám takto. Nie, to si nedám. Ani to si to nedám. Tak. Napríklad takto. No a teraz mi sa páči táto fotka, čiže si ju teraz uložím. Uložím si ju a teraz nasleduje text. Ja počul som také nejaká oranžová. Keď mám fotku uloženú, tak idem teraz do druhej aplikácie, ktorú používam a je to Fonto. Teraz som mám Fontu a takto dám, že nejaký obrázok. Idem to na PicsArt a mám. A to si vlastne môžete nejak ten obrázok zväčšiť. Prečo nie zväčšiť? Dobre. A idem sa teraz napísať nejaký text. Napíšem si tu Učím sa snowboardovať. Učím sa snowboardovať, teraz si dám nejaký ten font. Tu sa dajú fonty aj stiahnuť a na Google napíšte si nejaké fonty. A máte tam aj zadarmo, čiže to je super. Ja som niektoré stiahnuté. Veľmi rada používam tento Keep Tracking. Ale keď to mám mečenie a dlžím, tak to niekedy neviete. Tak nedá pekne, ako vidíte teraz. Ale mám ich tu viac, napríklad tú kaligrafiu mám. Tu mám taký Disney, ktorý som si ho práve dala. Keď mám hotový, tak dám si vlastne nejakú tú veľkosť. Potom si tam nejaký ten štýl, čiže nejakú tú farbu a tak. Ja si tam teraz modrý, nejakú modrú farbu. Takúto a dám si tak stroke, čiže niečo ako takto obtiahnuté. Môže byť takto. A teraz si dám toto curvy, alebo kto číta. A dá sa to takto vlastne ohýbať. Čiže by som si dala takto hore. No. Dobre, môže byť takto. Teraz dám, že a... Dobre, môže byť tento. Ale dám si inú farbu. To môže byť iba čierna. A nebyť na tom. Tak dám tú modrú. A nechám teba takéto čisto modré. Nie, nenecháme. Proste ja sa ešte veľakrát sa aj takto mením. Alebo tak, keď sa mi to nepáči. A dám teraz fotenie. Ja mám rád, keď tak viac píšme, ale napríklad ahoj, ďakujem, alebo a fotenie. Neviem, pre mi to také zaujímavejšie. Neviem, páči sa mi to tak viac. Tak. A trošku posuniem takto. Inak robím to na video, ktoré už asi vyšlo. Mám taký pocit, vyšlo už, určite už vyšlo. Čiže učím sa snowboardovať a poteniem. Dobre. Uložila som to teraz. A väčšinou ešte stále potom, že idem do toho PicsArt. A tam nejaké tie
nejaké tie stickers, už nejaké tie nálepky. Tak som tu a teraz dám stickers a dám teraz také, že oh no. O nie, to sa mi nepáči, čiže sa takto vrátim a tu sa dá dať aj, kde to je, tu je to, cloud. Že oh no, ja tam tak ruku. Vadí to, myslíte? A veľmi to aj nevadí, čiže tak to dám. A teraz dám nejaké emoji. Čo mám tu zrejme takých emoji, proste čo sú taký vystráchaný a presne toto tu dám. Dám toho. Takže som taká plne z toho. To čo tu máme dvoch takých. Myslím, že to môže byť, toto ono som myslela, pretože nejaký taký nadpis, čo teda nie je nadpis, ale niečo tam pro sebe také napísané. Nadpis máme, fotky, to môže byť. Čiže som si to uložila a mám to, tak ešte raz vám takto ukážem. Takto vyzerá finálny thumbnail alebo finálne dielo. Dúfam, že sa vám páči. Toto bolo všetko z dnešného videa. Ak sa vám páčilo toto video, tak môžete mi dať like, odber, sledujte ma na mojom Instagrame, kde sa vám kiersem bavka a takisto aj na mojom TikToku. A tu vám to všetko dávam. Čiže môžete ma tam začať sledovať. Na Instagramu by som chcela do mojich narodenín, čiže do apríla, mať 500 followerov a možno aj viac, teda nie, že možno. Určite aj viac. Na Instagrame by som takisto začala aj začať naživo, ale až keď budem mať tých 500 a viac. A možno budem volať niekedy aj s vami, s mojimi fanúšikmi, čiže môžete sa tešiť na živé vysielania aj s vami, alebo teda vy so mnou. To bolo všetko. Čaute!